Čaute ľudia. Ahojte. Takže ďakujeme za pozvanie do tohto krásneho mesta, Rimavská Sobota. Čo sa smieš? Takže my sme celkom špecifická skupinka ľudí tým, že my nepochádzame z regiónu, ale chceme vám práve poskytnúť pohľad na váš krásny gemer očami outsiderov, ktorí prišli vlastne z Bratislavy. Nepochádzame síce všetci z hlavného mesta, ale dlhodobo tam minimálne žijeme. Takže toto sme my, respektíve dobrovoľníci zo združenia Gotická cesta. Je to jeden Peter, druhý Peter, tretí Peter je v hľadisku a ostatní sa už volajú, chvála Bohu, ináč. A čo vlastne robíme, alebo čo nás vlastne na Gemer pritiahlo, je v podstate špecifickosť tohoto regiónu. A budem citovať aktivistov z východného pobrežia, z Košíc, ktorí povedali, že Gemer je vesmír sám o sebe, s čím my bez výhrady súhlasíme. A nadchli nás tu pri našich potulkách po Slovensku vaše prírodné krásy, a industriálne pamiatky, bohužiaľ poväčšinou schátrané, ale tie majú taktiež svoju atmosféru. A kultúra, vaša bohatá história, v podstate, ktorá je prepletená nielen so Slovenskom, ale aj s Maďarskom. A samotní ľudia, ktorí sú tu naozaj veľmi srdeční. A keďže sme skupinka študentov, ktorá sa pohybuje okolo histórie a architektúry, tak nás to prirodzene tiahlo k sakrálnym pamiatkám a k najväčším klenotom, ktoré tu na Gemeri máte. A to sú vlastne gotické kostoly s ich nádhernou freskovou výzdobou. A tu už je vidno, ako sme začali. Toto bolo pred 2 rokmi, v lete 2017. Bol dobrovoľnícky projekt 7 strážcov. No a tam je vidno, ako sme vošli prvýkrát do kostola v Henskovciach. Henskovce sú pri Betliari. Betliar asi poznáte, tam ste asi väčšina z vás aj boli. No a tu je vidno, ako sme teda prvý raz vošli, pani starostka a pamiatkári, odborníci. No a čo sme vlastne robili, prečo sme prišli na týždeň na Gemer a čo bolo našim cieľom, tak jednak trochu upratať ten kostolík, pomôcť pri jeho obnove. Tam sme zasypávali archeologické sondy, robili sme len také drobné úpravy. Zároveň sme rozmýšľali nad jeho ďalším využitím, čo by sa tam dalo robiť. Spojili sme sa s odborníkmi, mali sme tam reštaurátorov, statika. Tento kostolík by mal byť takým centrom gotickej cesty, informačným bodom. No a vždy do obeda sme teda pracovali tam, po obede sme spoznávali Gemer, dokumentovali sme kostoly gotickej cesty. No a ten týždeň vyvrcholil v sobotu, keď sme mali kostolík otvorený pre verejnosť, bol tam koncert, no a večer sme takto spolu s celou dedinou sa stretli, mali sme tam občerstvenie a teda snažili sme sa zapojiť celú tú dedinu do toho diania, že čo vlastne v tom kostole je. Čiže to bol ten prvý rok, no a potom sme sa tak zamysleli, pozreli sme sa do zrkadla, aj keď trochu krivého, že čo pred ďalším rokom, rozšírili sme sa o ďalších ľudí a naplánovali sme ďalší rok. Takže v roku 2018 sme už mali trošku väčšie ambície, a tým, že sme začali spoznávať aj viacej ľudí a chceli sme ten Gemer dostať do povedema trošku viac, tak okrem tých Henskoviec sme zaradili do nášho programu, ktorý sme nazvali už minulý ročník a budeme v tom aj pokračovať, Gotická cesta otvorená. A jednalo sa už o 6 kostolov, ktoré sme v danú sobotu 1. septembra otvorili pre verejnosť. A z grantu sme si už objednali autobus, aby sme mohli cca 50 ľudí po tých kostolíkoch prepravovať v podstate zadarmo. A v jednotlivých tých objektoch sme boli my ako dobrovoľníci, jednalo sa konkrétne o Štítnik, Ochtinu, Roštár, Koceľovce, Brdarku a Henskovce, ktorý je náš najmilší kostolík, o ktorom sme hovorili. A táto celá cesta v podstate spočívala v tom, že naozaj sme tie kostoly odprezentovali verejnosti. Tie kostoly sú síce bežne dostupné, ale je dosť ťažké sa do nich dostať. A tento event by sme radi opakovali rok čo rok a pomaličky ho rozširovali. A nie len teda do povedomia, ale aj čo sa týka kvantity kostolov alebo po prípade lepšej kvality výkladu a podobne. Tuto si môžete všimnúť zanieteného sprievodcu Petra.
ako sprevádza v kostole v Roštári. Vidíte, že tá skupinka ľudí je tam celkom solidná. A na tomto slajde v podstate predstavte si, že máte 50 ľudí v autobuse, ktorých tam v jeden letný deň skrátka nasačkujete a potom ich vozíte po starých gotických kostolíkoch, tak potom v piatom objekte už toho majú fakt, že dosť. A keď vidia kúsok prírody, tak sa vám potom všetci rozbehnú a je dosť ťažké ich zahnať naspäť. A toto tu je konkrétne veľmi fotogenický, dosť aj Instagramovo známy čerešňový sad na svahoch Brdárky, ktorý keď kvitne vlastne v máji, tak sú toho väčšinou plné noviny. A toto tu je ilustračná fotka gotických klenieb v Koceľovciach a ilustruje to na v podstate celé to, čo nás na tom celom baví. A naozaj tá história a unikátnosť tých samotných fresiek v daných objektoch, ktoré sú naozaj akože neporovnateľné takmer s ničím v celej strednej Európe. A celý tento event, náš vlastne ten sobotňajší, opäť skončil v Henskovciach, dobovým koncertom, už sme to spravili trošku atmosférickejšie, ten kostol už bol vypratanejší, vošlo sa tam viacej ľudí a svojím spôsobom sme opäť do toho zapojili miestnych ľudí a obecná vlastne starostka tak pripravila hody a takto sme vlastne celý ten event, celý ten týždeň dobrovoľníctva zakončili. No a tešili sme sa, že projekt bol úspešnejší ako v tom roku 2017, oslovil zase viac ľudí, ale rozmýšľali sme, ako to povedomie o gotickej ceste dostať ešte ďalej, ako ju viac propagovať. A preto sme sa spojili s profesionálnymi dizajnermi a vytvorili sme mapu gotickej cesty. Tu teda teraz vidíte, to je vlastne tá časť horného a stredného Gemera. Jednotlivé kostolíky dostali svoje logá. Dôležité je, že to je taký jednotný koncept tej vizuálnej identity, že je to spravené veľmi pekne. A mapu nájdete v každom dobrom kostole. Teraz chystáme aj dotlač, bude aj maďarská verzia. No a okrem map v tých kostoloch, ktoré sme mali zapojené po minulé roky, tak sme pre nich vytvorili aj letáky, aby vlastne kto tam príde, tak sa vedel o kostole dozvedieť aj viac. Takže štítnik je vám tiež určite známy. Okrem týchto materiálov už pre samotných turistov alebo zájomcov v daných kostoloch sa snažíme rozširovať povedomie o Gemeri, nie len teda o kostolíkoch na Gemeri, ale o Gemeri ako takom, aj za hranicami tohto regiónu. Časom dúfame, že aj za hranicami tejto krajiny. A naši kolegovia sa veľmi radi potom predvádzajú pred kamerami. Tentokrát sme si to zlízli my dvaja. Okrem teda prezentácie v médiách sa snažíme aj o diskusiu s bežnou verejnosťou. Tuto konkrétne sme s chalanmi, možno ste o nich počuli, minulý rok boli prednášať aj na konfereske z občianskeho združenia Otvor dvor, dávajú dokopy kláštor na námestí v Rožňave a organizujú tam takéto diskusie, takže tuto sme diskutovali priamo o dobrovoľníctve, nie len o samotnej gotickej ceste. A tým, že v dnešnom svete musíte fungovať aj na sociálnych sieťach samozrejme, tak sme aktívne na Facebooku, na Instagrame, sem tam sa snažíme byť vtipný, no nie vždy sa nám to darí. A snažíme sa aj vzdelávať teda ľudí o jednotlivých objektoch a o našich plánoch a podobne. A nechceli sme ostať len pri tom, že týždeň budeme pomáhať na jednom konkrétnom kostole alebo že budeme niečo propagovať, ale rozhodli sme sa zapojiť do činnosti občianskeho združenia aj po tej stránke administratívnej a teda pomoc kostolom môže vyzerať aj tak, že pomáhate zháňať granty, hľadať prostriedky na spolúčasť, obnov týchto kostolov. No a tu je vidno jeden z výstupov programu, ktorý beží už viac rokov, Vlastník v núdzi, pamiatka v ohrození. No a tento program sa aj nášho občianskeho združenia spolu so Stredoeurópskou nadáciou pomohol už obnoviť viaceré oltáre, napríklad aj strechy, toto je strecha kostola v Ochtinej. Čiže aj toto je spôsob, ako pomôcť pamiatkam. No ale je dôležité, že to nerobíme len tak na kolene, ale máme odbornú garantku, pamiatkárku, ktorá na to dohliada. A keď sa nám to darí, tak sme potom aj my spokojnejší a šťastnejší a aj ona, takže vidíte before and after, ako sa človeku môže zlepšiť nálada, keď sa darí obnovovať pamiatky. No ale teda je dôležité sa spojiť viacero ľudí z rôznych oblastí, aby sa toto ďalej darilo, táto práca. No a teda spojili sme sa aj s mnohými
farármi, ktorí zastupujú akurát vlastníkov, čiže tie jednotlivé cirkevné zbory, farnosti a taktiež s ľuďmi z iných oblastí. Napríklad tu sme v Kaštieli Betliar s bývalým pánom riaditeľom, čiže je dôležité nájsť ľudí, ktorí robia niečo podobné ako vy a vedia vám aj poradiť, vedia vás usmerniť. Nejedná sa teda len o odborníkov, ale dôležitú sú pre nás lokálni ľudia, ktorí nám prišielcom z Bratislavy vedia podať o tom svojom regióne oveľa viac informácií, keďže v ňom vyrastali, ako sa to v rôznych dobách menilo a podobne. Čiže tieto informácie sú pre nás veľmi cenné a toto je odporúčanie teda nielen pre vás, ktorí chcete robiť, ja neviem, s pamiatkami alebo s čímkoľvek, ale skrátka ľudí, hlavne starších, treba počúvať, hlavne ak majú čo povedať, niečo zaujímavé k téme, ktorá vás baví. A treba počúvať aj mladých ľudí. A veľmi radi stretáme ľudí, ako je napríklad túto Adam zo Štitníka, ktorý je veľmi zanietený pre teda našu, aj vašu spoločnú vec. A turistov z rôznych krajín sprevádza takisto v kostole v Štitníku. Čiže radi stretáme hlavne ľudí, ktorí vedia, čo chcú a vedia dané veci pomôcť. Na Gemer nechodíme iba v lete, a keď je slniečko a pekne a kvitnú čerešne, ale snažíme sa chodiť aj počas celého roka a rozhadzovať tie svoje siete, spoznávať ľudí, ako to tu funguje, a fotiť kostolíky, nielen teda kostolí, ale aj prírodné krásy v rôznych obdobiach roka. A čo je teda nejaké najdôležitejšie, také motivačné klišé na záver teda pre vás všetkých, že čokoľvek vás baví, skúste sa vydať tým smerom, a určite stretnete ľudí, ktorí vám budú vedieť poradiť, ktorí vás posunú ďalej, ktorí vám pomôžu, ktorí minimálne vás budú počúvať a povedia vám, že dobre, choď do toho, že toto je naozaj výborný nápad a toto tu by mal niekto podporovať. Takže ten networking nie je nakoniec len o tom, že spoznávate cudzích ľudí, ale že sa aj spoznávame my vlastne ako dobrovoľníci navzájom. Aj keď sme úplne rôznorodá skupina ľudí, to znamená aj religiózne, sme katolíci, evanjelici, ateisti a pritom sa všetci venujeme vlastne obnove sakrálnych pamiatok a ich prezentácií. Takže ak vás niečo spája a ste zaujímavá skupina ľudí, môže byť úplne akokoľvek rôznorodá, tak viete sa posunúť navzájom dopredu. A ďakujeme teda, že ste to s nami zvládli a rádi vás uvidíme na gotickej ceste, či už na našom Facebooku, Instagrame, webe alebo niekedy v budúcnosti aj osobne. Ďakujeme. Ďakujeme.